Vo svete začal vyčínať vírus Zika. Vírus je nebezpečný najmä pre tehotné ženy a deti. Len v Brazílii môže mať tento vírus už viac ako milión ľudí. Prvých nakazených eviduje už aj Európa. Čo vlastne vírus Zika je, čo spôsobuje a ako sa dá pred ním brániť? Je ohrozená teda aj Európa, či nebude aj Slovensko? O tom všetkom sa dnes v štúdiu pobavíme s Borisom Klempom z Virologického ústavu Slovenskej akadémie vied. Pán doktor, dobrý deň, vítajte u nás. Dobrý deň. Veľmi pekne ďakujem, že ste prišli. Hneď tá prvá otázka teda pre, povedzme, aj ľudí tu u nás na Slovensku, ktorí by boli z toho nejak nervózni. Máme sa teda tohto vírusu obávať aktuálne teraz aj tu u nás doma? Tak tu u nás doma myslím si, že sa môžu obávať len tí ľudia, ktorí majú v pláne cestovať do ohrozených krajín. V súčasnosti je v podstate nemožné, aby sa ten vírus začal šíriť priamo u nás, keďže je prenášaný primárne komármi, ktoré v našich podmienkach sa vôbec nevyskytujú a navyše v súčasnej, teda keďže je teraz zima, tak už vôbec. Jasné, rozumiem tomu. Napriek tomu teda sú, už je tu zaznamenaný nejaký prípad, napríklad v Dánsku. To znamená čo? Že skôr sa bavíme o tom, že už do Európy prišiel človek, ktorý teda bohužiaľ sa nakazil týmto vírusom. Asi to nebude, že by nejak lietadlo prenieslo zo pár komárov sem ku nám? Presne, to sú všetko importované prípady, čiže ľudia sa nakazili v tých postihnutých krajinách v Amerike, v južnej a v strednej a vrátili sa naspäť. Práve to som sa chcel opýtať, že ako je tá situácia teda v tomto momente vo svete? Platí stále to, že najviac postihnutých ľudí je práve v Južnej Amerike? Áno, v Južnej a v Strednej Amerike ide o naozaj veľmi rýchle a masívne šírenie. Prečo teda práve tam? Je to otázka, na ktorou veľa ľudí sa zamýšľa. Je to trochu prekvapujúce pre celú komunitu. Myslím tým práve ten rozsah toho šírenia. To, že sa to dostalo do Ameriky, nie je niečo úplne šokujúce. Tých príkladov z dávnej, ale aj z pomerne nedávnej minulosti, kedy sa takto vírusy dostali do Ameriky, pôvodne z Afriky, je viacero. Len pár rokov dozadu sa takto napríklad dostala chikungunya. Uh-huh. Predtým sme počuli o zanesení vírusu West Nile, napríklad aj do USA, do Severnej Ameriky. Takže nie je to niečo úplne šokujúce. Napriek tomu je dosť prekvapujúce, ako rýchlo sa vlastne v tej Amerike ten vírus šíri a aké veľké množstvo ľudí postihol. Čím si to vysvetľujete vy, čo vôbec zatiaľ o tomto víruse vieme? Tak je to vírus, ktorý prenáša určité konkrétne druhy komárov, ktoré sa typicky vyskytujú v tých tropických a subtropických oblastiach. Presne tie isté komáre prenášajú aj viaceré iné vírusové ochorenia, napríklad, ktoré dobre poznáme, dengy, vírus žltej zimnice, už spomínaná chikungunya. Takže patrí takisto do tej istej skupiny z hľadiska toho virologického. Je to vírus, ktorý pre nás nie je nový. Uh-huh. To je vlastne ďalšia zaujímavosť, že ten vírus poznáme od 50. rokov. Aha. A bol veľmi poctivo prehliadaný, by sa dalo povedať, ignorovaný, keďže v podstate spôsobil len veľmi mierne ochorenie. Bol považovaný za taký lokálny, skôr africký vírus, ktorý spôsobil len veľmi mierne príznaky, takže sa mu nevenovala veľká pozornosť. Na to sa hneď aj opýtam, ale práve to som chcel, že to znamená, že takéto, ak dnes sa hovorí, že len v Brazílii by mohlo byť milión ľudí nakazených, čiže takéto jeho rýchle a veľké šírenie, napriek tomu, že teda už ho poznáme a vy vedci ho už poznáte roky rokúce, ešte sa nezaznamenalo? Ešte sa nezaznamenalo, presne tak. Ale treba tiež počítať s tým, že keďže to ochorenie má také mierne príznaky, tak tým infekciám samozrejme dochádza aj v tej Afrike, ale boli proste, neboli detekované, neboli diagnostikované, ale boli tam. Rozumiem. Tak poďme sa k tomu dostať. Aké sú teda také základné príznaky toho, že ten človek je nakazený vírusom Zika? Takže ten vírus spôsobuje vlastne také pomerne mierne, chrypke podobné ochorenie s horúčkou, ku ktorej sa pridáva treba zvýrážky na koži, bolesti kĺbov, svalov, zápal spojiviek, čiže začervenanie očí. To je viac menej všetko, ten priebeh je pomerne rýchly, v priebehu týždňa človek spontánne vyzdravie.
Takže to ochorenie... Čiže žiadne nejaké špeciálne liečenia, povedzme izolácie pacientov vo veľkých rozsahoch, nič takéto? Nič také nie je vlastne potrebné. To, čo samozrejme vyvolalo teraz takú obrovskú obavu a takú veľkú pozornosť, sú tie nepriame indície, ktoré naznačujú, že by ten vírus mohol v prípade infekcie tehotnej ženy spôsobovať práve to poškodenie plodu, predovšetkým ten mikrocefalus, čiže tie deti sa rodia s menšími hlavičkami. To je vlastne ten moment, ktorý vyvolal celú túto celosvetovú pozornosť, pretože inak pri bežnom človeku ten priebeh ochorenia je naozaj mierny. Rozumiem. Toto, čo hovoríte, je už aj 100% potvrdené, alebo sú to viac menej hypotézy, domnienky vedcov, ktorí to teda skúmajú, že môže mať ten vírus práve takéto šialene negatívne následky na malé detičky, ktoré sa rodia? Toto zatiaľ nie je jednoznačne potvrdené. Napriek tomu viacero tých nepriamých dôkazov to naznačuje. Očividne Svetová zdravotnícka organizácia pristúpila k tomu tak, že zatiaľ nie je jednoznačne vylúčená táto možnosť, tak treba vlastne s ňou rátať, tú situáciu ako by považovať, ako keby taká bola. Čo sa týka toho tých foriem prenosu, spomínali ste teda určitý konkrétny druh komárov, ktorý v tomto momente žije práve na amerických kontinentoch, na jednom, na druhom, myslím, že v Afrike, v Austrálii, ale objavil sa prípad, opäť je to ešte nie 100% potvrdené a dokázané, ale údajne Spojených štátov amerických bol prenos toho vírusu z človeka na človeka po sexuálnom styku, čiže sa údajne nachádzali čiastočky toho vírusu v spermiách jedného z tých ľudí. Ako je to v tomto momente? Dá sa teda povedať, že by sa mohol prenášať sexuálnym stykom? Áno, takáto možnosť existuje. Vlastne vírus bol dokázaný v tých vzorkách spermií a takéto ojedinelé prípady už boli zdokumentované tohoto spôsobu prenosu. Ale predpokladám, že toto nie je tá forma prenosu, ktorá by zohrávala významnú úlohu a jednoznačne ten dominantný spôsob prenosu je komármi. Taktiež vzhľadom k tomu, že to ochorenie má taký mierny priebeh, veľmi často ho vlastne ľudia ani si nesú vlastne vedomí. Vlastne prehliadnú, že vlastne prebehne bez príznakov. Tak vzhľadom k tomu existuje aj riziko, že by mohlo prichádzať k infekcii pri transfúzii krvi. Keďže ten darca je vlastne bez akýchkoľvek príznakov zdravý, ale teoreticky by mohol byť v tom čase infikovaný. Takže aj s takouto možnosťou sa počíta, ale znova myslím, že takýto prípad zatiaľ nebol zdokumentovaný. Ako ste spomínali, okamžite zareagovala aj Svetová zdravotnícka organizácia, snáď aj poučená z toho predchádzajúceho vývoja s vírusom Ebola. Otázka, ktorá je skôr asi namierená pre politikov a práve pre takéto úrady verejného zdravotníctva, ale váš názor ako vedca, odborníka, myslíte si, že napriek tomu, že teda ten priebeh je taký, aký je jednoduchý, že ľudia sa z toho dostávajú, i keď je tam tá druhá vec s tými tehotnými mamičkami, mohlo by to napríklad ohroziť také obrovské podujatia, ako sa Brazílii chystá na leto letné olympijské hry v Riu? No ja lebo, si myslím... Prepáčte, vám do toho skáčem, lebo už zároveň aj dnes sú tu odporúčania aj slovenských úradov pre verejné zdravotníctvo radšej necestovať do oblasti, no povedzte to športovcovi, ktorý sa kvalifikoval po tej drine na olympiádu. Ja si myslím, že toto je tú olympiádu poznačí, to už vieme už teraz, práve preto, že ľudia sa budú báť. Pokiaľ som ja zaznamenal, tak Brazília sa nechystá tú olympiádu zrušiť. Nie, nič také zatiaľ. Zároveň na okľudnenie treba povedať, že v čase olympiády je tam vlastne také obdobie, kedy tých komárov zimné, vlastne. Takže by ich tam aj malo byť výrazne menej, ak vôbec. No ale ten strach už určite urobí svoje. Možno sa dá sa čakať, že treba ženy, športovky nebudú mať obavy. Uh-huh. Ale na druhej strane si myslím, že teda, keďže hlavný spôsob prenosu je komármi, tie možnosti chrániť sa pred uštipnutím komárov tu sú. Repelenty, oblečenie a tak ďalej. Oblečenie, sieťky na oknách, sieťky nad postelami. Dúfajme, že túto olympiádu nepoznačí. Dúfajme, inak to je trošku s nadsázkou by sa dalo povedať, že firmy vyrábajúce sieťky asi v Južnej Amerike majú teraz dosť čo robiť. Ale z vašich skúseností opäť ako vedca, je napríklad možné to, ak dnes môžeme konštatovať, že tými nosičmi a prenášačmi sú tie konkrétne druhy. Môže sa stať, že ten vírus nejak zmutuje? Dokáže, povedzme, to, že ich bude
bude vedieť rozniesť aj iný druh komára, ako sa to teraz deje. Alebo úplne z opačného pohľadu zmutuje tak, že ho budú vedieť prenášať medzi sebou aj ľudia nejakým spôsobom, alebo je toto vylúčené? Tak vírusy mutujú stále všetky, takže to nie je niečo, z čoho by sme mali mať paniku, ale také mutácie, ktoré by zásadným spôsobom zmenili spôsob prenosu, sú veľmi nepravdepodobné. Takže toho by som sa nebál. Uh-huh. Ale v súvislosti s tými rôznymi druhmi komárov existujú vlastne prípady aj z minulosti, kedy vieme, že niektoré mutácie v toho vírusu môžu spôsobiť, že ten vírus je prenosný aj iným druhom komára. O tomto sa špekuluje. Veľký problém by nastal, ak by boli schopné šíriť sa aj tými druhmi komárov, ktoré sa vyskytujú v našich podmienkách. To sú tie komáre rodu Culex. Takže existujú... No ale to by sa museli dostať do kontaktu tie dva druhy komárov, to znamená, že ten komár, alebo nie? Nie, nie. Aha. Vlastne pri takýchto vírusoch, keď sa ocitnú v novom prostredí, čo teraz nastalo v Amerike, tak je ťažké predpokladať, čo sa môže stať. Rozumiem. Práve v súvislosti s tým, že aké prenášače alebo akí hostitelia sa v tom novom prostredí vyskytujú. Čiže ťažko úplne predpovedať, že či v prípade, že by ten vírus bol niekam zavlečený vo forme toho pacienta, ktorý sa vrátil, že či iný druh komára by bol schopný začať ten vírus prenášať. Je to veľmi nepravdepodobné, pretože ten vzťah medzi tým vírusom a komárom je skutočne veľmi intimný, evolučne trvajúci tisíce a tisíce rokov. Mm-hmm. Takže je to málo pravdepodobné, ale pri takomto zavlečení na úplne nové územie vlastne ťažko vyslovene. Dá sa, je možné čokoľvek. Rozumiem tomu. No, minimálne je taká trošku upokojivá tá vaša odpoveď, takže z toho pohľadu povedal by som, že dobre. Už som o tom raz hovoril, svet má za sebou len nedávno obrovskú katastrofu. Vírus eboli zabíjal naozaj ľudí. Dá sa to porovnať, táto situácia okolo vírusu Zika, práve s tým, čo sme zažívali okolo vírusu Ebola, kde niektoré, teda väčšina z tých afrických krajín samozrejme vyhlásila koniec epidémii vyliečených, ale je pravda, že v poslednej dobe sa znovu objavili prípady, síce o jeden, dvaja ľudia, ale evidentne to nie je celkom preč. Dá sa to s tým nejak porovnať? No porovnať sa to dá. Ten zásadný rozdiel je samozrejme v tom spôsobe prenosu. Pri Ebole išlo priamy prenos človeka na človeka priamým kontaktom a to bola tá hrozba, kvôli ktorej vlastne celý svet bol zalarmovaný. V tomto prípade je ten prenos komármi, čo z našeho pohľadu trochu zjednodušuje situáciu, pretože to rozšírenie je možné vlastne len v tých oblastiach, kde sa tieto komáre vyskytujú. Rozumiem tomu, ale že by sme hovorili o nejakej konkrétnej vakcíne, nebodaj lieku proti vírusu Zika, to asi nie je v tomto momente. Ako som spomínal, ten vírus bol veľmi prehliadaný a ignorovaný doteraz, takže žiadna vakcína ani liek v súčasnosti neexistuje. Na to bežné ochorenie ten liek ani nie je treba. Čo sa týka vakcíny, tak vlastne v súvislosti s touto terajšou situáciou už začal ako keby ten pretek o vývoj novej vakcíny, takže už existuje viacero vyhlásení, viacerých organizácií, ktoré sa na to chystajú. Niektoré tvrdia, že už v priebehu roka by to mohli, že v priebehu 5 rokov. No, bodaj by sa to podarilo a mohli by sme s tým nejakým spôsobom bojovať. Uvidíme, keď zase budú nejaké nové informácie, či o prípadoch Ziky a napríklad aj vynájdení nejakých vakcín. Môžeme o tom znovu spolu hovoriť. Boris Klempa, virológ Slovenskej akadémie vied. Veľmi pekne vám ďakujem, že ste tu dnes boli a príjemný deň ešte. Ja ďakujem za pozvanie. Dovidenia.